15 kilometrov slnečnej pláže, 5 minút čistenia. Je tento odpad tvoj? Letovisko Rimini v Taliansku na pobreží Jadranského mora si naplno užíva výhody prírodného bohatstva vo forme viac ako 15 kilometrov dlhej piesočnatej pláže. Táto slnečná riviera, ako je nazývaná, živí zhruba 1200 hotelov v meste. V roku 2018 navštívilo Rimini 15,9 miliónov turistov, čo z neho urobilo 6. najnavštevovanejšie miesto v Taliansku. Ja som sa tam vybrala pracovne začiatkom novembra 2022. Isto vám je už jasné, že nebudem hovoriť o krásach mesta, ale o plážovom litteringu, teda voľne pohodenom odpade. Za 5 minút som prebehla 15 metrov pláže a vyzbierala menšiu igelitovú tašku plastových odpadov. To však neznamená, že som pláž úplne vyčistila. Siahala som len po veľkých odpadoch. Chytila som do ruky vyplavenú drť. Bola to prevažne zmes chalúch, úlomkov dreva a rozpadnuté rybárskej siete. Áno, to červené je rybárska sieť. Takýto koberec lemoval pláž v nedohľadnej vzdialenosti do oboch smerov. V tomto prípade tvoril littering, poistky z nápojových fliaš, vrchnáky, časti a úlomky rybárskeho vybavenia a návnat. Ťažko odhadnúť, koľko času treba, aby sa odpad v slanej vode vplyvom prílivu takto rozdrobil. No predpokladám, že na piesočnatej pláži si rozlámanie odpadu vyžaduje viac času. Ďalšou hojne vyskytujúcou sa skupinou odpadov boli pozostatky športového, plaveckého a potapačského vybavenia, úlomky nádob a dokonca aj palíčky od lízanky. Igelitové vrece, tesnenie z potapačských okuliarov, stránica zo slnečných okuliarov, fólie, kartičky, obaly od sladkostí, textil, viazacie pásky a to vymenovávam len veci, ktoré je ešte možné rozoznať a pomenovať. Smernica Európskeho parlamentu a Rady o znižovaní vplyvu určitých plastových výrobkov na životné prostredie, známa pod skratkou smernica SUP, sa týka niektorých vybraných plastových výrobkov, ktoré sa nachádzajú v prírode vo forme voľne pohodeného odpadu a ktoré končia v morskom prostredí. Odpady, ktoré vidíme na tejto pláži, tu zrejme skončili v dôsledku voľného pohodenia na zem, mohli byť však aj odviaté silným vetrom, ktorý tu na pobreží často fúka. Verím, že veľká časť odpadov sa sem dostala neúmyselne, napríklad pri plážových aktivitách a športovaní. Mohlo by sa zdať, že Slovákov sa táto problematika netýka, keďže Slovensko nemá more. Musíme si však uvedomiť, že voda z našich riek smeruje do morí a takisto aj odpad z nich. A teda aj my máme priamy vplyv na dosah množstva plastových odpadov v moriach. Tu sa vplyvom slanej vody, slnka a prílivu rozdrobia na mikroplasty. Tie sa dostávajú do tiel morských živočíchov, ktoré aj my konzumujeme. Tomuto všetkému vieme predísť čistením životného prostredia, ako na Slovensku, tak aj v zahraničí, napríklad na dovolenke pri mori. A tak keď pôjdete najbližšie na pláž, či už tú morskú alebo riečnu, neberte z nej mušle, ktoré nám ľuďom nepatria. Vezmite odpadky a bezpečne ich odhoďte do kontajnera, z ktorého ich nevytiahne ani silný vietor.